Ideme na to. Denis, ty sa nerehodz jak besná koza, ty hlavne stopuj, dobre? Klinček. Petra, celý klinček. Udri ho po hlavičke a daj mu klinček. Denis, sústreď sa. Koľko tu máš kamarátov so sebou? 6, tak som chcel dať darček každému, ale keďže je vás veľa, dostaneš darček len ty. Pripraviť sa? Vlado. Chyť si ho radšej, bude to lepšie, lebo ti odstrelí a náhodou do toho objektívu nášho kameramana bude prúser. www.wootrate.sk Palivové drevo, rezivo pre stolárov a krovy na mieru. Toto vám spoločnosť wootrate.sk zabezpečí. A na tejto stránke wootrate.sk nájdete aj videozáznam z tohto podujatia. Vlado, vieš, že to budeš hľadať práve toto, čo teraz vieš vystrájať. Pripraviť sa, pozor, teraz. Vládko, chyť si ho tou jednou rukou. Nie, ako je veľmi dobrý, musím vám povedať, že bude lepší ako ten súťažiaci predchádzajúci. Vládko, normálne si ma šokoval. Stop, počúvaj ten čas. 5 sekúnd, to nie je, ale je to 12,5. Si lepší ako ten predchádzajúci. A keďže si lepší ako ten predchádzajúci, dám ti balíček z darčekov. Koľko máš rokov, Vlado? 18. Dostaneš aj zapalovač. Nech sa páči. Dostaneš takýto meter na 10 použití. Už teda iba na 9, lebo raz som ho vytiahol. Takúto ceruzku, jednu druhú. A to je všetko pre teba. Si rád, že si ma spoznal? Som rád, že som ťa spoznal. Moje číslo je 158, volám. Kto ide skúsiť ako ďalší?